fajn, že teraz je to také, potom tá sobota sa človek náhlie, aj si to človek odpočíne. Páči sa, porúbite sa. Položiť svetlo. Že... Ja som si... Polúknite sa. Hety v tej izbe si ponúklatými klebikmi. Čo? V tej izbe si ponúklatými klebikmi. Nie, idem ich ponúkať. Však trelo si na ten druhý Tak tanier. prelož, tak kopu. No vieš, chodiť zase so všetkým. Vidíš to, no? Nenapadne. Ale však si môže ona spraviť ešte. No tak sa narobila i dosť, ja si myslím. Ešte ma bude budzerovať. Bodaj by nie. Ale no! Počúvame, ale keď som bol nič, mám ešte na policii. Áno, 3 dní ženu. Dobre, to je stačí. Stačí, hej? Jaký pridil tam? Ja vieš čo, najprv naháňa. Teda vieš čo. Jo, no, ešte im pridá aj takú ladný. Mladí potrebujú. Ladný potrebujú. A jaké aj tí medvedí lapek, lebo chodila ti do nich. My pribierame, Nie, ešte nepribierame. Aj veru, Janka je taká. Ja, tá je až moc sa mi zdá. Prečo? Mne sa to nebola taká. Chodila aj také Ja jasná. sa mi, že moc je taká za druhý dňa. No, trápi ju.